je teda poriadna potvora. Hej, iba obľubuje rečami, chápeš? Aj na mňa to skúšala, ale ja už som v ich tri zvela. Lenže chalanov má obtočených okolo prsta. A najmä vláda. No veď presne. Počúva, musíme mu otvoriť oči, pretože sa jej nikdy nezbavíme. Ja si myslím, že to stačí nechať na ňu. Skôr či neskôr niečo vyvedie, niečo, čo vytočí aj vláda. Veď ho poznáš, že mu stačí málo. No nie, vždy sa jej všetko prepieklo. Čo si dáte? Pizzu. Quattro stagioni. A pre mňa jednu tiramisu. To ma akože skúšate, že? Že quattro. Veď toto nie je obchod s oblečením, ale pizzeria. Quattro 4. To akože chcete zjesť 4 pizze, hej? A tú misu mám doniesť nejakú väčšiu, alebo stačí malá kompotová miska? Pomôžem vám? Pomoc budú potrebovať oni dve. Chcú totiž zjesť 4 pizze. Ukáž? Nie, to je quattro stagioni. To sú 4 ročné obdobia. Aj tak? No tak to ste mali povedať hneď, že tak tu máme džusík, dve malé pivka, malinovka, nealko a kávička. No to sa ideme pekne rozobrať. Ja som si myslel, že si dáme pivo. To som si myslel aj ja. Vy ste chceli pivo? Aj vy všetci ostatní? Ak ma teda pamäť neklame, my sme si objednali 5 pív. Som to asi poplietla. Ale to ale vôbec nevadí, Leni, prosím ťa. To bola veľmi komplikovaná objednávka. Tam je tu plno, takže... Je to stresujúce zamestnanie. No jasné, a vlastne ja takto, akože takáto viedenská kávička s džusikom, to je vlastne moja najobľúbenejšia kombinácia. No. Si taký úžasný chlap, teba nič nerozhodí. Tvoja žena má doma skutočný poklad. No, vlastne nemá. A ty si rozvedený? Nie, je rozvedený, len mu žena zomrela. No. Čiže ja som kráva, prepáč, ja nedržím tie ústa. V poriadku, ja som sa s tým už vysporiadal. Nie, ale to je strašné, že takýto osud postihne takého skvelého človeka. Lenie, prosím ťa, mohol by som ťa poprosiť, taký džusík. Si daj toto. A aký? To je jedno. Ja som nechcela. Nič sa nestalo. No ale stalo, veď si sa mohol vážne zraniť. Mne treba to šiť. Nie, ja som povedal. Prepáč, ešte aj toto. Vieš, nič, aj bolo to staré tričko, veď však to som chcel vyhodiť. A to čelo už je v poriadku? Vieš čo, nie je v poriadku, boli, skús, ale bude stačiť, keď mi ho pofúkaš. Naozaj myslíš, hej? Áno, skús. Oveľa lepšie. Len prosím ťa, prepáč, ja vám z počítača stuhnutú šiu. Nevieš sa na to pozrieť, prosím ťa? Lenka, tuto mám seknutý asi týždeň krk a strašne to bolí. Skús to tak trošku pomasírovať. Áno, lepšie, áno, viac. Nebojte sa, ja sa o vás všetkých postaram. Ďakujeme, Lenka. Veď preto ťa máme tak rád. Fúkaj. Ste strašne zlatí. Ja som taká šťastná, že som dostala túto prácu. Aj my. Ahojte, ak sa vám toto video páčilo, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak kliknite sem.